Ľuďom s handicapom sa v spoločnosti často deje táto jedna vec, ktorá mňa extrémnym spôsobom vytáča. Predstavte si situáciu, že idete s kamošmi, priateľkou, frajerom, spolužiakom, rodičom niekam do kaviarne, do múzea, na plaváreň, kamkoľvek a hneď ako si personál toho miesta všimne, že ste nejako iný, tak vás začnú totálne ignorovať a začnú o vás hovoriť v tretej osobe. To znamená, že vy tam stojíte ako rovnocenná ľudská bytosť, svojprávna, schopná sa normálne vyjadrovať a povedať svoj názor a svoje potreby a vy počúvate vety typu ide s vami aj on a preňho aký lístok? Dobre, tak tento lístok je pre vás a tento mu potom dajte. Dobre, takže vy si dáte kolu a preňho bude čo na pitie. Kamo, ja som tam. Ja tam sedím, ja ťa počujem, ja ťa vidím, nie najlepšie, ale áno, som rovnocenná, svojprávna ľudská bytosť s vlastným názorom a vlastnými potrebami a ja ich rád odkomunikujem, takže ma dosť uráža, ak sa tváriš, že tam nie som a že za mňa musí rozprávať niekto iný. Ja chápem, že niekto by teraz mohol namietať, že sú určité postihnutia, ktoré môžu ovplyvniť to, ako človek komunikuje a niekedy sa musí za toho človeka prihovoriť jeho sprevádzajúca osoba. OK, jasné, ale aj v takom prípade to aspoň skús. Skús dať tomu človeku najavo, že registruješ, že je tam a že je svojprávny a rovnocenný ako ty. To, že má v peňaženke ZTP kartičku, z neho nerobí ešte nesvojprávneho človeka, ktorý nemá právo vyjadriť sa. Ver mi, že to bude pre všetkých zúčastnených menej hlúpa situácia, ak to skúsiš a budeš sa tej osobe prihovárať normálne ako ostatným. Ak to náhodou nevíde, tak ti to niekto slušne vysvetlí, že sa to jednoducho z objektívnych dôvodov nedá. Len toľko som k tomu chcel. Ak chceš o živote ľudí s handicapom a konkrétne o živote človeka so zrakovým znevýhodnením vedieť viac, tak sleduj aj naďalej tento profil. Ďakujem.